Ahojte. Ako vždycky, keď čo chcem zrobiť, tak zabudnem mikrofón. Ale aspoň tak, sadnem si tu na pník vedľa vodníka Sľubka a trochu sa vám prihovorím. Bol som odmočaný teraz zase 2 týždne. Oni tie kríže už začali fungovať. Dnes ich testujem na klasike, na treku. Ale hlavne sa prihováram preto, aby sa na mne nezabudlo, pretože aj keď skromne, ale mám tam asi. Posledný raz, keď som pozeral 38 odberateľov pozretia okolo 500 alebo do 500. Dokopy tam ich mám cez 4000 pozretia. No a na to, že som začal vo februári, tak si myslím, že je to pekne a hlavne chcem poďakovať aj za komentáre a vidím, že sa toho platí robiť. Ľudí moje videá začali baviť. Teraz cez týždeň tiež ešte trochu vydýchnem. Je to lepšie, ale vydýchnem. A o ďalší týždeň ideme s manželkou do Chorvátska. Takže tam to dokončím s tou mojou nešťastnou chrbticou. A miesto, kde ideme, je Crikvenica a ona je známa ako kúpeľné miesto na liečbu astmy, všelijakých tých alergických ochorení, ktorými dnes trpí skoro každý už. A ja tiež. A boli to tam minulý roku, sa nám to zapáčilo, takže si to zopakujeme a možno navštívim aj miesto, na ktorom stála pôvodná Crikvenica na vrchu Kotor. Ale dával som minulý roku videá z Crikvenici, ale na Facebooku, kto chce si to môže pozrieť, nájde si ma pod menom Alexander Goldberger. A tam by mali byť rôzne moje krátke videá, aj dlhšie videá, ktoré nebudem dávať sem na YouTube, ale môžete si ich pozrieť aj tam. Plitvické jazera, krásne bolo. Iste tam bolo veľa z vás. Tak, doliečíme to. Mám pripravené v hlave. Dúfam, že to vyjde. Levodské vrchy. Nejaké trasy tam dokončíme. Posledná bola Hlianská útulňa. Ale videá po otužovaní teplej vode morskej sa pustíme do Levodských vrchov.
A tam vám ukážem aj prejdeme až na Malý Václavák, zbehnem dole na tankodrom, uvidíme čo tam nové. Je to miesto, kde som chodil ako vojak z Janovic nad Úhlavou. To bolo 2-krát do roka, leto, zima, na 1 mesiac. Pre mňa to bola dovolenka a delostrelci palili do vzduchu. Dúfam, že to neobnovia znovu. Bolo by to škoda. Začína to tam pekne zarastať. Je tam živo. Dokonca teraz tam prechádzal, keď som šel poslednýkrát kolo Marčuliny, tak na druhý deň som sa dozvedel, že tam prechádzal medveď. No. A zase mne sa vyhýbajú. Ale aj pred týždňom mi kamaráti rozprávali, tak tu vzdušnou čiarou 2,5-3 km pod Šafárkou, tam som tiež pred 3 týždňami prechádzal. To bolo video Tajomný Spiš. No a tam tiež pod Šafárkou prechádzal medveď. A tak oni sa vyšantia a dúfajme, že bude pokoj. Tak len tak som chcel trošku sa vám pripomenúť. No a víkend som trošku zmenil pohyb. No a boli sme na Trkoviskách, v Patizovciach. No a tam som trošku bordoval s vnúčkou, zaplával som si. Tam mi naskočila druhá strana v krížoch, takže už komplet. Boli obidve strany von a nabehli. Tak už len teraz. Ahoj! Trochu oddychneme. Štipalo, ona tancuje. O 2 týždne si dáme Mamku natočíme, nejaké pekné túry. Zojku, mamka, v pohode, začínaj. paráda. Slabo pokropovať, dnes je konečne chladno. A neviem koľko je, možno len 20 stupne. Tu možno je 18 v doline, som v doline ináč Novovedská Huta. A teraz už pôjdem z kopca. Je to, ako som už spomínal, krásna dolina. Na oddych stvorená. No. Tak ešte raz vám ďakujem za pozrietia, lajky. Okrem odberateľov mi pribudli aj nejakí noví kamaráti, ktorých som stretol. Takže možno tie najbližšie dlhšie výlety nepôjdem sám. Tak ešte po ceste dole vám dám záber z doliny. A na dnes by to bolo aj všetko. Ďakujem vám.